Zdravím všetkých klientov, ktorí stále snívajú o vyššom štandarde bývania, čo znamená teda bývanie kvalitnou hodnotou. V dnešnej ohliadke by som vám chcel ponúknuť novostavbu, rodinný dom Bungalov, izbovosťou je štvorizbový, stojí na 4,4 areálovom pozemku a nachádza sa vo vychytenej lokalite Nitra Krnova. Takže poďme na to. Takže ešte raz dovoľte, aby som vás privítal na video prezentácii tohto veľmi vkusného štvorizbového domu typu bungalov. Je to novostavba z roku 2025, takže poďme na to pekne po poriadku. Vstup do domu, nachádzame sa v takejto vstupnej chodbe, kde je poistná skriňa a z tejto strany, takto ako ukazujem, je miesto na vstavanú skriňu. Nemusíte stavať bočné strany a zadnú stranu, iba prednú stranu, zaťahovacie dvere. Samozrejme, tak ako vám ukazujem, máme tu aj čistiaci kus na komín a z tejto opačnej strany je potom vstup do druhej kúpeľne, ktorá zatiaľ nie je dokončená, ani nebude, ale k tomu sa ešte vrátime. Takže poďme dispozične ďalej. Ideme po mojej ľavej ruke, postupujeme a nachádzame sa v izbe číslo 1, ktorá je takýchto slušných rozmerov. Sú tu dve okná, je tu dostatok miesta a samozrejme aj dostatok miesta na to, aby to bola detská izba, aby tu bol nejaký nábytok, nejaká či už stavaná skriňa alebo voľne stojaca. A tak ako máte vidieť možnosť, je to teda dokončené samozrejme na komplet. Zrkadlovo na opačnej strane máme detskú izbu číslo 2, ale pre tieto dve detské izby je dispozične navrhnutá aj kúpeľňa, tak ako vám ukazujem. Kúpeľňa nie je dokončená finálne, ale samozrejme je tu vyvedená voda, odpady, miesto, teda lepšie povedané vývody na rebríkový radiátor, geberitová toaleta a samozrejme na opačnej strane či už váňa alebo sprchový kút. Kúpeľňa nie je finálne dokončená kvôli tomu, že staviteľ sa chcel vyhnúť komplikácii typu, že to dá do určitejho vkusu dlažby, obkladu a klientom sa to nebude páčiť. Takže zrkadlovo sa nachádzame v detskej izbe číslo 2, ktorá je rovnakých rozmerov ako izba číslo 1, len je zrkadlovo umiestnená v tomto dome. A zase, tak ako v tej prvej, sú tu dva obloky a samozrejme všetko je na finál dokončené, samozrejme aj zásuvky, nejaké vývody na internetové pripojenie. Takže pokračujeme dispozične ďalej. Z detskej izby číslo 2 prechádzame do dennej časti tohto štvorizbového bungalovu. A teda máte možnosť vidieť, že sa nachádzame v tej obývačkovej časti s výstupom na terasu. Takto rovno predo mnou je teda miesto na televíznu stenu, kde teda máte viac elektrických zásuviek. Samozrejme, tu sú potom predpríprava na vyústenie či už internetových káblov alebo akýchkoľvek sieťových rozvodov. Takže je tu toho dosť za mňa. Poďme si to ešte takto z druhej strany ukázať. Tú dennú miestnosť, tú obývačku, samozrejme v tom opačnom rohu máte možnosť vidieť, je komplet predpríprava na krbové kachle alebo krb, takže sa tam pozeráme do tej komínovej časti. Môžeme sa
ešte takto po ceste pozrieť aj na tú terasu. Tá terasa má 20 m². Momentálne ešte nie je finálne dokončená, ale samozrejme bude. Takže tá terasa je takýchto rozmerov a je v jednej výške s podlahou v dome. Samozrejme ešte tu príde takisto nejaká finálna dlažba, takže to bude úplne zarovno. Pokračujeme dispozične ďalej a z tej obývacej časti sa takto dostávame otvorenou dispozíciou do kuchyne, kde teda kuchynská linka môže byť účkového tvaru, L-kového tvaru. Tuto je predpríprava na taký barový pultík a samozrejme chladničku môžete mať zabudovanú v kuchynskej linke, alebo ho môžete mať potom separé v tej technickej miestnosti, to si ešte ukážeme. Samozrejme, čo sa týka kuchynskej linky, sú tu všetky vyústenia, vypínače na svetlo, elektrina, voda, odpad. Je tu už vyústenie samozrejme aj na plyn, ak by ste chceli teda variť alebo piecť na plyne. Pokračujeme dispozične ďalej a prichádzame do technickej miestnosti. Tá technická miestnosť je takýchto väčších rozmerov a môže byť kombinovaná aj so špajzovým priestorom. To, na čo sa pozeráme, je vyústenie tej káblovej časti, kde sa nachádzajú rôzne siete a internetové pripojenia, samozrejme predprípravy. Takže vlastne to už tu je a môže tu teda už potom finálne, kto to ako bude chcieť, mať z toho aj takú malú sieťovú rozvodňu. No a pokračujeme takto ďalej, aby ste videli, samozrejme tu už je osadený kotol, plynový Fissmann a kúrenie je tu podlahové, ktoré funguje cez vodovodné trubky, v ktorých je voda a takto si môžeme ukázať, je rozvodňa potom na to podlahové kúrenie. Samozrejme v tom kotli je potom aj zásobník na teplú vodu. Takže pokračujeme dispozične ďalej. Ešte si to takto pozrite, aby ste videli, aký pekný veľký priestor je kuchyňa s tou obývacou výzbou. Je tu dostatok miesta, sú tu pekné veľké obloky. Okná sú potom samozrejme trojsklo. Zateplený momentálne nie je ešte rodinný dom, ale bude. 15 polystyrén, samozrejme finálna fasáda. No a prichádzame v podstate do tej štvrtej izby, ktorá môže byť v tomto prípade spálňa. Samozrejme aj tá je na komplet hotová. A spálňa má vlastnú kúpeľňu, ktorá nie je dokončená, tak ako v prípade kúpeľne číslo 1, kde sa chcel staviteľ teda vyhnúť tomu, že sem dá teda určitý typ obkladu dlažby a budúcemu majiteľovi by sa to nepáčilo. Takto si to dokončí podľa vlastného vkusu, ale samozrejme je tu všetko nachystané, vyústené, voda, odpady, predpríprava na radiátor, geberitová toaleta, takže všetko je nachystané. Čo sa týka rodinného domu, štvorizbového typu bungalov, ktorý si máte možnosť momentálne pozerať, tá zastávaná plocha je 125 metrov štvorcových, dispozícia je teda štvorizbová. V cene bude samozrejme dokončená zateplenie, finálna fasáda, terasa bude samozrejme finálne dokončená, budú všetky ploty hotové, aj od ulice, bude tam automatická brána, teda na diaľkové ovládanie, plus bude hotový samozrejme aj chodník od ulice do domu, zo zámkovej dlažby aj na terasu, takže ten dom bude v stave asi takom, že keby ste potrebovali okamžite bývať, tak sa to
aj bude dať. Ďakujem za pozornosť. Moje číslo už poznáte, 0917 951 447 a teším sa, že sa čím skôr uvidíme na osobnej obhliadke tohto veľmi vkusného rodinného domu, novostavba vo vyhľadávanej lokalite Nitra Hradova. Ďakujem.